Cirkev, Aleluja. keby si dneska mal ohodnotiť Krista sebe, na koľko by si ho ohodnotil cirkev? Amen. Spomeň si na to, čo Boh pre teba spravil. Spomeň si na to, kedy si bol chorý, on prišiel a ťa uzdravil. Spomeň si na to, kedy tvoje manželstvo malo rozpadnúť, ale on prišiel, on ho dal do poriadku. Spomeň si na to, kedy tvoje deti boli choré, on prišiel a ich uzdravil. Spomeň si na to, cirkev. Amen. Spomeň si na to. Spomeň si na to, kedy on sedel na tróne a pozrel sa dole a videl vás. A prišiel dole na zem. Obetoval sa. Dal svoj život za teba a za mňa. Na koľko ho dneska chceš ohodnotiť? Stačí to, že si dneska tu prišiel? A že stojíš? To je všetko? A čo tak vyvýšiť Pána na tomto mieste? Amen. Čo tak dvihnúť jeho meno z kakeľ? Aleluja. Čo tak byť s ním vo chválach? Chváliči sú pomazaní chváliči. Ale čo ty? Na mieste, kde si, dokážeš dneska chváliť Pána? Podvínuť svoje ruky aj so problémama, aj so starostiama, Amen. aj s tým, čo máš? Dokážeš dneska podvínuť ruky a povedať: Bože, ja ťa chcem chváliť celým svojim životom. A zrazu tvoje problémy nie sú, zrazu tvoje starosti nie sú. Ale ty prichádzaš so problémama a s problémama ideš domov. Nerobíš to dobre. Boh hovorí: všetko dajte na mňa. Všetko položte na mňa. A ja vás oslobodím. Ja vám dám jarmo, ktoré je ľahké. Chcem, aby si podvihol ruky na tomto mieste. Všetci. Prosím vás. Prosím vás. Dajte mi minútku. Len drž svoje ruky hore. Len drž svoje ruky hore. Drž ich hore, drž ich hore. Ľud, ktorý je víťazný, on nemá ruky dole. On má ruky hore. Ukáž diablovi, že nie si porazený. Ukáž diablovi, že si víťaz. Si víťaz. Si víťaz. Si víťaz. Nie si porazený. Si syna, dcera na tomto mieste. Boh ti dáva synovstvo. Ukáž mu. A teraz chcem, aby si mu ďakoval. Ďakuj mu nahlas. Ďakuj mu za to, čo ti spravil. Ďakuj mu za rodinu. Ďakuj mu za požehnanie. Ďakuj mu za to, kde si. Ďakuj mu. Ďakujeme ti, Otče. Ďakujeme ti, Pane. Že nie my sme ťa hľadali, ale ty si nás hľadal, Bože. Že nie my sme ti chceli slúžiť, Pane, ale ty si nás vybral, Bože. Chválim ťa. Chválim ťa, môj Pane. Za moju rodinu, za moje deti, Pane. Za môj život, Pane. Že dnes som tu, Pane. Že bol som v tme a teraz som vo svetle, Pane. Že bol som na dne, Pane. A ty si